kedysi žila princezná Ivy prvá. Všetci blízky zomreli. A ona sa chcela tiež zabiť. Nuž nemohla. Vždycky ju niekto musel zachrániť a vysvetliť jej, prečo sa oplatí žiť. No ona už žiť nechcela, lebo sa jej to neoplatilo. Prečo je život taký krutý? Vždycky bola taká zúfalá. Chcela vždycky umrieť. A preto vždycky chodila k nemu, aby sa modlila za to, aby mali jej rodičia večný raj. Je to hrozné. Už ani prechádzka v mojej... Môj Bože. Ani prechádzka v mojom obľúbenom, na mojej obľúbenej lúke nepomáha. Je koniec. Neboj, mami a tati. Som vždycky s vami. Oslava! Oslava! Už začína oslava. Pani, pripravili sme pre vás oslavné počesť vašich rodičov. No to nepomáha, ale tak neuškodí sa pozrieť. Do mojej... Dajte si pani niečo. To sú darčeky. Poďte. Madam, prepáčte, ale darček od vašej matky zabalila vám ho ešte predtým, než umrela, než ju nešťastne prešiel ten kočár. Aha. Dobre. Idem sa pozrieť na našich kráľovských psoch. No to by ste mala. Sú nakrmení? Samozrejme, majú tie najlepšie granule, ktoré kedy niekto mal. Lenže už sme ich zavreli. Spia. Na Bože. Princezná Ivy, No? váš brat je veľmi zúfalý. No, viete, robí sa mi štrajky, plače, že chce mamu. Proste už sa nedá znášať. Vychovávateľky navrhli, aby išiel do detského domova. No, čiže prijímate návrh, aby išiel do detského domova? Musím si to zobrať na vlastnú starostlivosť. Nie! Prečo? Nepôjde tam. Dobre, teda. Budem sa o neho starať. Bude aj sama. Pokračovanie na budúce.